Takže čaute, zdravím vás Čaute. Protopet a A Gypsy Fabian. Fabian Gibson. No? A Fabian Gypsy. No, máme tu strašidelné príbehy. Komický storytime. Idem ja prvý, čo sa mi stalo. Bol normálny deň. Sladký deň. No a ja som na Adelu, dačo vravel, šopaholik Adel. A v tom sa mi kožné prádlo otvoril a zatvoril. A to aj ja som bol vtedy. Si je pamätám. A potom na druhý deň sa mi zdal zlý sen, ako som bol v kostole. Bol som v kostole. Som kresťan. A sa mi snívalo, nechcem sloviť to meno. To je ten zlý. No. A bol som za tým, za farárom. Išiel som mu to povedať, čo sa mi stalo. A ešte to je všetko. Zatiaľ, vďaka Bohu, sa mi zatiaľ nič nestalo vtedy. Pardon. No a ešte, čo sa mi stalo mojej tete, mojej mame, mojej starke, čo sa mi stalo, to ešte som nebol na svete, ale viem, im sa stále dačo dialo. A to ešte vám poviem o tom dačo, ale keď bude aspoň 5 lajkov, tak vtedy toto. A čo sa stalo? No teraz idem k tomu. Nastia, ticho buď. Kde som nasťal, ja som bola. Fabian Gypsy, dobre. A takí traja, od najväčšieho po najmenší, v čiernom, prišli do tohto domu, čo teraz som. Prešli, ale to boli duchovia. No a moja starka aj moja mama videli a dedo bol vtedy doma. Prišla starka vnuka a spýtala sa, že kto prišiel a on povedal, že nikto. Takže videli duchov. A to ako? To normálne zjavili sa im. No a ideme ku tebe, no povedz, čo sa tebe stalo. Takže ja keď som bol s mamou, prišla tunak. Bola tam moja teta a starka a videla tam jeho starku. A Nastinka, ticho buď, Nastinka. dajte troška vody. Nastinka. A snívalo sa mi. No to vám nechcem povedať, lebo to je... Nie, No, späť. tak sa mi snívalo, že voľaká dievča bola taká strašidla, ja som bol na posteli a ona mi že snívala. Ja som šiel do kostola, som sa bol ako toto, ja som tiež kňaz, tak to je všetko. Tak, dajte 5 lajkov pre part 2. Čaute. Daj like.